Zdravím vás, ja som Dejo a dnes tu máme druhý diel o tzv. Sleeperoch. Kto nevidel prvý diel, bežte si ho pozrieť, odkaz máte v popisku. A my sa pozrieme na dnešný zoznam. 6. miesto. BMW E36 328i. Tento model sa vyrábal medzi rokmi 1990 až 2000. Verzia 328i má pod kapotou radový 6 valec s objemom 2,8 litra a výkonom 193 koní. Do tohoto motora sa montoval systém variabilného časovania ventilov VANOS. Aj vďaka nemu dokáže dať z 0 na 100 za 6,9 sekundy a maximálku má 236 km za hodinu. Piaté miesto. Opel Vectra A. Prvá generácia Vectry, známa ako Vectra A, bola predstavená v roku 1988 v modifikáciách sedán a hatchback, nahradzajúc tak model Opel Ascona. Motorov na výber bolo viac, ale v roku 1993 sa dostala do predaja limitovaná edícia 2-liter s turbom a pohonom 4x4 a výkonom 204 koní. Z 0 na 100 to dala za 6,8 sekundy a maximálku 240 km za hodinu. Štvrté miesto. Nissan Maxima. Štvrtá generácia Nissan Maxima sa vyrábala od 1994 do 1999. Pod kapotou tu môžeme nájsť dva agregáty, a to 2-liter V6 a potom silnejší 3-liter V6 so 190 konmi. Tento motor dostal dokonca ocenenie 10 najlepších motorov roka. Z 0 na 100 to má za 6,6 sekundy a maximálku 228 km za hodinu. Tretie miesto. BMW E46 330i. Štvrtá generácia trojkového BMW sa začala vyrábať v roku 1999 a skončila v roku 2005. Na výber tu bolo mnoho motorizácií a väčšina bola radový 6 valec. Verzia 330 má pod kapotou 3-litrový radový 6 valec s 231 konmi a 290 Nm. Z 0 na 100 to má za 6,5 sekundy. Zaujímavý fakt je, že verzia E46 je doteraz považovaná za najlepší a najspoľahlivejší automobil v histórii BMW. Druhé miesto. Seat Leon Cupra R. Prvý Seat Leon bol predstavený v roku 1999 a bol predávaný len ako hatchback. Sedan už dostal názov Toledo. Vo verzii Cupra R mal pod kapotou 1.8 s turbom s výkonom 209 koní a neskôr bol tento výkon navýšený na 224 koní. Toto španielske žihadlo to malo z 0 na 100 za 6 sekúnd. Prvé miesto. Volvo V70R. Táto švédska skriňa sa vyrábala od 1996 až do roku 2000. Verzia R sa vyrábala s predným náhonom a pohonom všetkých kolies. Na výber bola 4-stupňová automatická prevodovka alebo 5-stupňová manuálna prevodovka. Radový 5-valec s turbom a obsahom 2,3 litra dával výkon 250 koní. V roku 2000 bol tento motor nahradený novým radovým 5-valcom s turbom s objemom 2,4 litra. Tuna už bola na výber len štvorkolka a 5-rýchlostná adaptívna automatická prevodovka. S výkonom 265 koní to dokázala táto krabica dať z 0 na 100 za 5,4 sekundy. No a pripravil som si pre vás aj taký bonus. Opel Vectra B. Znova tu máme Opel Vectra, ale tentokrát novšiu verziu. Existuje totižto špeciálna verzia, ktorá sa vyrábala iba vo verzii kombi Vectra i30, ktorá má pod kapotou 220 koňový 3-liter V6 a z 0 na 100 to dá za 6,9 sekundy. Maximálku má 242 km za hodinu.
dúfam, že toto video sa vám páčilo. Ak áno, zdieľajte ho, lajkujte, komentujte a nezabudnite dať odber. Majte sa!